ktorí školskú dochádzku opakujú 1 korunu. Taktiež by platili aj časť nákladov na stavebné práce. Projektantom novej školy bol známy slovenský architekt Milan Michal Harminc. Oficiálnym objednávateľom stavby školy bola náboženská obec Pobedim a povolenie na stavbu vydal školský úrad v Nitre, ako aj Ostrovské arcibiskupstvo. Po skončení výstavby dňa 22. februára 1912 bola spísaná kontrolná zápisnica s obsahom stavba rímskokatolíckej školy v obci Pobedín. Výstavba školy sa podľa tejto zápisnice uskutočnila od 10. mája do 10. októbra 1911. Napriek posunutiu termínu suma na postavenie školy bola taká, ako sa dohodlo, totiž 58 250 korún, snáď okolo tých 2 miliónov našich starých teda korún. Okrem termínu bol dodržaný projekt, ako aj celkový rozpočet stavby. O 2 roky po výstavbe školy sa urobili ďalšie stavebné práce, a to na byte učiteľa organistov. Úrady na príkaz schopnosti museli vo forme štuky označiť školu maďarským názvom, ktorý sa však miestne nepáči. Veď ako sme už spomenuli, ďalka finančných nákladov ležala aj na pleciach domácich, a to nie je čudné, že vznikol zaujímavý protest. Totiž podľa spomenutého súčasníka miestnej lidára Juraj Mikovič Mišovic počas nedelnášich litární, citujem, zobral vyšívanú zástieru, futu a pekne krásne sekerkou maďarský nápis z fasády odstránený. Vraj z toho bol aj odozva vo vtedajšej tlači. Takto písal o históriu nápisu Pobedimskej školy dr. Henrik Livka, príbuzný spomínaného Juraja Mikoviča. Vyučovanie do vzniku republiky bolo v duchu silnej modernizácie. Učila sa síce aj slovenčina, dôraz sa kládal na maďarčinu, tak žiaci odrietávali napríklad Otčenáš, ktorým slovám rozumeli samozrejme aj po slovensky. Vzhľadom počtu žiakov v triedách bolo potrebné realizovať prestavbu školy, ktorá sa uskutočnila z iniciatívy školského inšpektorátu Nové Mesto nad Váhom. Realizácia prestavby sa uskutočnila v školskom roku 1934-35. V budove školy sa pristavilo schodište a zo školského bytu učiteľky Hedvigy Ondrejkovej bola zriadená učebňa. Stavebné práce vykonala piešťanská stavebná firma podnikateľa Alexandra Fniglera a stolárskej práce urobil miestny stolársky majster Alois Valenštetter. Na prestavbu školy bola poskytnutá pôžička od úverového družstva Pobedín. Po vzniku Československej republiky v roku 1918 vyučovací proces prebiehal podľa stanovených učebných osnov. Nadriadením školských orgánov bol školský inšpektorát v Hlohovci a samozrejme do činnosť školy bola pod kontrolou cirkevných orgánov. Školská dochádzka bola povinná, sa umocňoval pravidelné konanými slávnostiami akadémie. V školskom roku 1934-35 bola škola rozšírená o 4. triedu ľudovej školy, čo sa mohlo uskutočniť po vyššie uvedenom rozšírení budovy. Počet vyučovacích hodín v tomto období bol rozpätý 20 až 25 hodín. Vyučovalo sa do obeda a po obede s objednávšou prestávkou. Voľný dom po štvrtok. Dozor školy vykonávala v takom období pred vznikom Československej republiky školská stolica, ktorá mala najmenej 9 členov, títo boli volení na 3 roky. Stolice mali v právomoci voľby učiteľov, rozhodnutia o plate, dozerať na školskú dochádzku a vyučovanie, spravovali školskú základninu, starali sa o materiálne potreby školy, rozhodovali o disciplinárnych záležitostiach učiteľov, podávali správy okresnej alebo stoličnej rade. Bol to určitý druh samosprávnej školy s menovanými kompetenciami, ktoré mali len cirkevné školy. Oficiálnym názvom školy bola Rímskokatolícka ľudová škola, ktorá bola umiestnená hlavným východným vstupom do školy. Triedy boli na prízemí školy, kde prvá trieda bola na poschodí, kde boli byt správcu školy. Až do polovice 50. rokov užíval byt správcu školy Karol Starý rodák z Lubietovej. Z jeho iniciatívy bol založený mužský a ženský spevokol.
V roku 1931 zvolila školská stolica za riadneho učiteľa Hedvigu Odrenkovú z Veľkého Orvišťa a o 5 rokov neskôršie prišiel na povidenskú školu obľúbený učiteľ Karol Pačes. Bol aktívny v stavskom hnutí, býval na prenajatom dome na Zákostolnej ulici. V 30. rokoch riadnou učiteľkou bola aj povedinčanka Mária Mericherová, ktorá spočiatku viedla aj najstaršiu obecnú kroniku. O svojom prospechu sa žiaci a rodičia dozvedeli na štvrťročných vysvedčeniach, na vysvedčení, ktoré tvoril jeden dokument, sa hodnotilo mravy, pilnosť, prospech, zrovnáčok a úprava písomných prác. V škole v tomto nechýbali ani rôzne slávnosti a učitelia a žiaci školy sa zapájali do obecných kultúrnych podujatí. Každoročné boli oslavy narodenia prezidenta Masaryka, pravidelne sa konali oslavy Dňa vzniku republiky pod názvom Deň slobody. Slávnostiami sa pripomínali aj narodeniny ďalšieho prezidenta republiky Eduarda Beneša, ako aj Deň Matie. Dokonca v roku 1936 usporiadali sa tzv. Stromková slávnosť, aby sa aj týmto spôsobom pestoval vzťah k prírode a osobitne k ovocným stromom. V kultúrnom živote školy nechýbali divadelné predstavenia. Napríklad divadelná hra Štedrý večer syna mala aj dobročinný účinok. Z príležitosti Dňa slobody sa žiaci predstavili hrou číslo 35 a 36 a na Deň Matiek sa hrala divadelná hra Kvietoklás. Určite boli obrodné vychádzky a školské výlety, ako napríklad vychádzka na Bradlo, výlet do Piešťan, vychádzka na hrad Tematín, Čachtický hrad, ako i prechádzka do nedalekého Lestíka Platína. Pre žiakov boli určené aj tematicky zamerané prednášky, napríklad o osobnej hygiene. Ako bolo už spomenuté, učitelia a žiaci sa zapájali do kultúrneho diania v obci. Pozorne si zaslúhili zapojenie učiteľov a žiakov do slávnostného otvorenia pamätnej tabule Jána Homera na fare v roku 1934. V budove školy sa našlo miesto aj pre fungovanie hospodárskej budovy školy. Bola to škola dvojročná, ktorá sa mohla absolvovať po skončení základnej školskej dochádzky. Frekventanti tu získali základné vedomosti o vedení hospodárstva a domácnosti. Škola existovala aj v období slovenského štátu, no podrobnejšie poznatky ich nemáme z tohto obdobia, keďže stránky kroniky, ktoré popisovali obdobie slovenského štátu, z veľkej časti chýbajú. Boli odstránené v 50. rokoch, aby nemohli kompromitovať vtedajších učiteľov. Strohé informácie z tohto obdobia máme v obecnej kronike. Na škole pokračovali učitelia, ktorí pôsobili v období prvej Československej republiky. To slávnosti, ktoré sa vtedy konali, to boli napríklad oslavy vzniku slovenského štátu. A okrem iného pripomínka osobnosti Ivana Rastislava Štefánika, ako aj Matice Slovenskej a doktora Jozefa Škultejka. Obdobie prechodu frontu a následného oslobodenia obce neobyšlo ani školu. Na 2. februára 1945 bola budova školy obsadená nemeckým vojskom. Vyučovalo sa v jednej triede, a to len do 26. februára, kedy sa vyučovanie v škole do 30. apríla 1945 prerušilo. Počas prechodu frontu granáty a míny dopadli aj do okolia školy a streľba na inom mieste spôsobila smrť žiaka 2. triedy školy Michala Mikloviča. Vyučovanie bolo dosť problematické až do skončenia školského roku, napríklad 8. júna 1945 sa do 2 tried nasťahovalo rumunské vojsko. Po roku 1945 mal Pobytí možnosť riadiť školu vyššieho typu mešťanskú školu. Stalo sa tak po schválení návrhu príslušným orgánom štátnej školskej správy v školskom roku 1946-47. Bola zriadená jedna trieda, zároveň sa zrušila 4. trieda ľudovej školy, čiže ročníky 6, 7 a 8, keďže išlo o pôvodnú mešťanskú školu, boli Pobedinskej školy pridelení žiaci z obcí Vašovce a Horná Streda. Prvým riaditeľom mešťanskej školy bol Peter Šangal. Popri mešťanskej školy samozrejme paralelne existovala aj škola ľudová. Mešťanka skončila svoju existenciu pomerne skoro, tak ako na celom Slovensku, rozhodnutím Povredníctva školstva a osvety dňa 22. júla 1948.
Škola sa od tohto terénu zmenila na školu strednú. V školskom roku 1949-50 bola povolená